Vierka. Pozor, nezraňte nám moderátorku. Hačne peniaze, jedlo, čokoľvek zmysluplné. Vierka, ja musím povedať, že dneska si na tom troška podobne ako Dominika. Obidve patríte medzi moje veľké favoritky. Musím povedať, že jednoznačne obrovské talenty, jak Stačí. Dominika, tak ty. Musí to dokončiť a ten koniec bude troška horší. Pretože si myslím, že zas tak nejak úplne ti tá pesnička nesadla. Nebolo to ani na 100% odspievané, bolo tam strašne veľa falošných tónov, čo u teba je celkom, musím povedať, že nie je bežná vec. Takže ja si myslím, že to dokážeš lepšie. Teším sa na teba na budúce, pretože by si tu mala zostať. Ďakujem. Pozor, ide Palo. No. Budem ťa držať. Dobre, v podstate Darina povedala to podstatné z toho všetkého. Aj keď to bolo trochu falošné, ja by som ťa tentokrát trošku obhajil, lebo bolo to o niečo lepšie, teda o dosť lepšie ako to minulé kolo. To sa už nedalo horšie zaspievať. Ale bolo to hodne smutné. Tie tóny boli smutné, boli falošné, tým pádom boli smutné. A takže mi to až tak nevadilo, že to bolo také smutné. Aj si to podala tak smutne celé, neviem, či z frustrácie, že skrátka nespievaš to, čomu by si sa chcela možno v budúcnosti venovať. Prišlo je ľúto toho starého pána, ktorému klopala na okno, celé si to tak premyslela, nie? Aha. Či? Toto robí Viera celý čas. Keď sa s tebou porozprávať mimo, tak... No každopádne ja dúfam, že sa dočkáme takých tých úplne 100% vystúpení, ktoré si absolvovala už párkrát. Palo Habera celkom milý si. Palo, dávaj si pozor, začínaš byť milý. Sleduj si to trošku. Laco. Ja udržím rovnováhu. Dobre. Napriek... Hej! Hop, hop, Detka. hop, hop. A Počúvajte, tomu, Laca Lučeniča nebude tu večne, tak počúvajte. hovoríš jak z veľkej knihy. A napriek tomu, že Vierka pred chvíľou jednoznačne dala najavo, čo si myslí o našich názoroch. Ja viem, dobre. Poviem ti niečo iné. Počuj, Vierka, poviem ti niečo iné. Ježiš, áno, Ja som iba chcela, vieš, tamto... Ale keď mám lež, tak mi to nejde, vieš. Bol to pokus o beatbox. Beatbox bol. No. OK, pohode. Poviem ti inú vec. Zásadnou frázou tejto pesničky, budem sa snažiť hovoriť zrozumiteľne, je don't speak, čiže nehovor, záhorácky nemluv. Určite, ak si videla klip, si všimla, že ako to ona hrá na toho basistu tam. Už boli rozídení. To je jadro celej pesničky. Ale ty si bohužiaľ cez toto prešla úplne tak, ako najľahšie sa ti to spievalo, lebo to bolo len tak, vieš, don't speak. Ale to je zmysel celej pesničky, odteraz by si mala viacej ísť po zmysle pesničky. Ale ja musím Vierku pochváliť, že Vierka sa veľmi poctivo učí anglické texty, však? Áno, a myslím si, že to bolo počuť aj v tejto pesničke. Ak si to aj vy niekto všimli, môžete pokojne zatlieskať, lebo teraz to má napríklad význam. Čo? Ty ešte rozprávaš, Laco? Slovensky povedané, zavrela si mi hubu. Čo som? Nic. Zase rozpráva Laco. Teraz zase tiško počúvame. A protirečíš si, lebo si povedala, že tu nebudem večne. A napriek tomu si mi zatvorila ústa. Ja sa A za ňou som tu. ospravedlňujem. Však teraz ma Vierka obhajuje. No. Konec dobrý, všetko dobré. Už? Konec? Dobre. Ja si myslím, že Vierka to zaspievala veľmi smutne z toho dôvodu, že ona nielen, že sa s basákom rozišla, oni sa ešte ani nedali dokopy. Nie je to smutné? Vierka Berkiová, SMS-kové číslo 9941. Toto je Vierka.
Sledujte Markízu a sledujte Superstar. Dnes vám neunikne premiéra rockovej skupiny Kruté Vianoce, pokiaľ teda bude avizovaná šatňa podľa našich predstav. Áno, ja som si tam žiadala všetkých mužských hercov z ordinácie v Ružovej záhrade. Idem to skontrolovať, či sú tam fakt všetci chalani. A ja som si už rozmyslel, ja by som poprosil 2 kg lentiliek modrej farby, ale nech ich triedi Carmen Electra v bikinách, podľa mňa. Takže to nejako už zariadíme. A príďte na náš koncert, fakt bude super, bude rockový, čo skoro bude charitatívny výťažok, pôjde na kúpu lepšieho názvu. Takže Kruté Vianoce už čoskoro v Superstar. Viac po prestávke. Počujete priamo živý zvuk z Inkeba Expo Arény, kde sa koná rockové kolo súťaže Slovensko hľadá Superstar. A my sme si povedali, že s Pricom založíme rockovú kapelu. Voláme sa Kruté Vianoce. Ahoj, toto je náš fanklub. Prví fanúšikovia Krutých Vianoc, dúfam, že aj vy pri obrazovkách už patríte do tohto davu. Nezabudajte ešte pred tohtoročnými Vianocami naše debutové CD-čko na pultoch. V prípade, ak triedete komunálny odpad, máte 20% zľavu na náš prvý album. Bude sa volať Greatest Hits of Kruté Vianoce. Of Kruté Vianoce. Niečo s tým urobíme, asi pôjdeme aj na turné a skrátka, sme tu asi hrozne dôležití. No a pomedzi to spievajú aj súťažiaci Superstar. A máme veľa rockových kamošov, veľa rebelantov a dokonca aj rebeliek. A pýtame sa, aká bola tá tvoja najväčšia rebélia. Na túto otázku teraz odpovie Ivana Kováčová. A z katalógu súťažiacich v dnešnom rokovom kole vyberáme jednoho veľmi intenzívneho rockera, jedného z najtvrdších vôbec a dnes sa ešte aj neoholil a vyzerá to fantasticky. Budeme sa s ním musieť o chvíľu porozprávať. Je to Marcel Berky. To už je pripravený Marcel Berky, takže teba inšpirovala Madonna, ktorá si vymenia záchodové dosky, ale tak ona je šikovná baba, to ja som nevedela, že ona má takéto inštalatérske schopnosti. Už si sa porozprával s produkciou? No, ešte som sa s ňou nerozprával, ale dneska sa s ňou určite porozprávame. Môžeš aj tu vymieňať záchodové dosky, keby si chcel. To fakt. Počuj, Marcel, zahraj to dnes na mňa na hetero, ty vyzeráš tak dobre. Poďme. Ale nie. No tak ostaň na svojom brehu, Marcel. Dobre. Trošku si útočí na môj vkus. Ale vyzeráš dneska veľmi dobre. Ďakujem. Ďakujem, fakt, aj ty vyzeráš veľmi dobre. Ty máš normálne aj, že tattoo. Vidíš, strašne to bolelo ináč. Ja verím tomu. A ako to zvládaš s týmto zarastením? Ty, ktorý tak o seba dbáš. No, mne sa to páči. Ja si myslím, že takto začne možno chodiť aj v civile už. No, jasné. Sa mi to páči. Dobre, takže dáš to na nejako už aj tam vonku. Kade ty ideš, lebo už ťa to ťahá? Ja musím ísť tak. Ideš tady to. Tak ja mám dlho rozprávať? Tak rozprávaj ďalej. Pane, Marcel Berky ide spievať vec, ktorá sa volá Reason. Veľmi krásna rocková balada od skupiny Hubastang. A my keď dnes rozprávame o rockových nejakých škandáloch a takýchto veciach, ktoré definujú tú rockovú scénu, tak môžeme povedať, že ich debutový album sa volal takto. Určite nevyrábajú basketbalové trenky tak, ako zvykli kedysi. Nie je to nejaký veľký škandál, ale je to dosť dlhý názov na to, aby ma zachránil, aby som tento dlhý názov mohla použiť na to, aby som vyplnila čas, kým sa Marcel Berky dostane na pódium. A ja mám tušenie, že je to práve teraz.